Takže hey? Toto je gameplay s Juralom. Ghost. Tom Clancy's Ghost Wildlands. A teraz vidíte, vidíte airplane crash. Ideme, ideme. Ja som zvedavý, jak s tým pristáneš. Pristánem, no. Je seriátne. Bez padákov to... Ale tá príroda vyzerá dobre, pozri sa tam vpravo hore tie hory. Mhm. Skoda, že mi že to nejde na najvyššej. Mhm. Looking at a small group of tangos. Dobre, mali by sme sa pristaviť, pripraviť na one. No, ťažké pristáte. No. Bum. No, dobre, ešte ideme, ešte ideme. Pozor. A tam je akože... Druhým smerom je pristávacia plocha. Ta čo robíš? To sa musím nasmerovať, ne? Nezabudni na to, že to nie je stíhačka. Ale počkaj, vyzerá to nadejne. O, strom sme prešli, grafika polavila. No, páni, aké pristáde. A to te krávy nám nič nezrobili, tyho. Ešte musíš dobre do viacej, 98 metrov. Made it. Let's tell the rebels where to come get their supplies. Tá dobre, vybavené. No, ino ty kam ideš s tým letadlom? A ty už si vyskočil? Ty si pán. Počkej, tu sú nepriatelia pred nami. Aha, toto helikoptery už odnesli. A toto helikoptery, čo sme tu predtým donesli, to tu už nie je. Hej, veď presne, vravím akurát. DJ Perico coming at you with the back-to-back hits. You know, given our reputation for being big... Veď takto si budú mysleť, že sme farmári, ne? Počkaj, ti sa otočím takto na druhú stranu, aby si mohli tam osnajprokovať. Počkaj, to je ich označené. Ale to tých sme už dávali dole, ne? Eyes in a small group of tangos. Ty vole, videl si to okno von? Dal si ho? Ja som ho dal cez okno v aute. A jak si priblížim? Aha, nedá sa asi. Nedá. Počkej, tu dojde napravo. No tam je akože, ja som si prepol na pištu. Ó, tak tohto som dal dobre za behu. Dobre, ide auto, ide auto. Skáďal. Poskúsim do dole šoféra. Hora príde. Tak, na to si počkam teda. No už ide. Ty koľko, že som ho asi dal dole, nemám. Takovo. Ó, ty, toto som prežil. Ešte tam je jeden. Čiňo, mne sa zdá, že normálne som ho dal dole spolu jazdať, keď ono. Môže byť. To išlo. To ešte stále natáčaš? Hej. Dobre, vypíname. Končí náš videozáznam z Wildlands s Juralom. Tak, budem... vás pozdravovať onedlho z ďalšieho videjka. Čaute!